Vážené dámy a páni, vážené poslankyne, poslanci a vážení prítomní. Srdečne vás vítam na dnešnej miestnej oslave. Vítam medzi nami primátora mesta Turany, pána inžiniera Novysedláka, predsedu základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, pána Emila Pohánku, riaditeľa základnej školy Turany, magistra Antona Garaja a tiež vítam medzi nami aj prítomné poslankyne a poslancov Mestského zastupiteľstva v Turanoch. Zišli sme sa dnes na slávnostnom akte, aby sme si pripomenuli významné už 79. výročie oslobodenia Turian. Tam pod Tatrami, v slovenskej zemi, strhol sa tam boj preveliký. Tam bojovali švadní Slováci, manty nad nimi zaplakali. Tam bojovali švadní Slováci, manty nad nimi zaplakali. Mamičko, mamko, jak ste ma ťažko vychovali. Mamičko, mamko, jak ste ma ťažko vychovali. Teraz, keď robiť mám mohla sa starať, na vojnu si ma povolali. Teraz, keď robiť mám mohla sa starať, na vojnu si ma povolali. Ako ďalší nám zarecituje žiak základnej školy Turany Samuel Doležal báseň Krvavé sonety. Nech sa páči. A národ oboril sa na národ. S úmyslom vraždy, s besom skaziteľa. Kres spráskal pušiek, zahrmeli delá. Zem stene, piští vzduch, rvú vlny vôd. A kde bleskom kmitla hrozná Astarot. A jak vžne postať zbožia líha zrelá, pod kosou radom váľajú sa telá. A teraz prenechám slovo primátorovi mesta, pánovi inžinierovi Dušanovi Novysedlákovi, aby predniesol príhovor. Dobrý deň vám všetkým, ktorí ste prijali pozvanie na naše miestne oslavy oslobodenia mesta Turany. Bez pochyby je to akt, ktorý si musíme pripomínať. Bez pochyby je to medzník v dejinách obce či mesta, na ktorý nesmieme zabúdať a postupne ho vštepovať nasledujúcej generácii detí, žiakov a mládeže ako určitú povinnosť. Veď chceme, aby boli pokračovateľmi v činnostiach a v živote v meste. Želajme si, aby v tohtoročnej jari i v jarných dňoch budúcich 10 ročí nezažili Slováci a generácie v štáte situáciu, keď do vône fialiek, tulipánov, narcisov či orgovánu silnejšie bude páchnuť pušný prach zo zbraní rôznych kalibrov, ako je tomu teraz na Ukrajine, a končil by predčasne i život mladých ľudí. Pred úplným záverom si pamätajme, že mŕtvy nie je ten, kto je v hrobe. Mŕtvy je ten, kto zabudne na hrôzy vojny, kto dovolí, aby vznikla nová vojna. Ďakujem pekne za pozornosť.